Prijatie novorodeniatok, osobností mesta, jubilantov či organizácia svadobných obradov alebo poslednej rozlúčky. To všetko je v kompetencii Zboru pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade, ktorý tvorí zhruba 30 účinkujúcich ľudí s veľkým srdcom. Na začiatku každého mesiaca mám k dispozícii zoznam jubilantov a zoznam detí. Jubilanti sú to tí, ktorí v danom mesiaci oslavujú 70, 75, 80, 85, 90 a 95 rokov. A detičky sú to tie, ktoré sa narodili pred 3 mesiacmi. Takto začína svoje rozprávanie o zbore pre občianske záležitosti Patrícia Ploščicová z Mestského úradu, ktorá má činnosť zboru pod palcom. Každý rok odošlú pozvánky s termínom slávnosti približne 1000 jubilantov a 500 rodičov novorodeniatok. Zhruba polovica z nich pozvanie radnica aj príjme. Môžeme sa naozaj popíšiť záujmom o tieto obrady a záujem zo strany občanov neutícha. Magistrát si dá záležať, aby mali prijatia slávnostný punc. Len v minulom roku vyčlenilo z rozpočtu mesta na tento účel 20 000 eur. Z týchto financií sa čerpá na mzdy pre účinkujúcich a okrem toho hlavne na dary pre jubilantov, pre detičky. Ja veľmi rada spievam a toto bola príležitosť, ako vlastne sa pravidelne vyjadrovať rôznym skupinám ľudí a spievať pred rôznym publikom, takže ja som túto možnosť veľmi rada uvítala. Ja im hrám pre ich radosť, pre moju radosť, takže takto. Zbor pre občianske záležitosti v Poprade má viac ako 30 účinkujúcich, a to recitátorky, hudobníkov, speváčky. Obradná sieň je aj dejiskom civilných sobášov. Minulý rok ich bolo 100. Jednou z 10 sobášiacich poslancov je aj Alena Madzinová. To nie je práca, ktorá sa dá odverklikovať z papiera. Príhovory len čítate, alebo si ich aj sama pripravujete? Jednoznačne každý príhovor si tvorím sama. Vždy špeciálne pre jednotlivý obrad a pre tých, komu teda patrí. Okrem toho všetkého sa brány obradnej siene občas otvoria aj vzácnym hosťom a výnimočným udalostiam. V roku 2014 sme mali v obradnej sieni napríklad diamantový sobáš alebo prijatie z tých významných osobností prezidenta Slovenskej republiky pána Andreja Kisku. Je to veľmi milé, že tu môžem stretávať mnohých ľudí, takýchto významných Popračanov a prihovárať sa im pekným slovom, keď vidím vlastne tú odozvu, že aj ich to poteší, tak aj mňa to na srdiečku poteší, že im môžem takto spríjemniť deň. No a k jubilantom, ktorí oslávili 100 a viac rokov, sa pristupuje individuálne návštevou v domácom prostredí.